Ja znova zacitujem pána Katriaka, ktorý je prezident Zväzu obchodu, ktorý hovoril vyslovene, že tento návrh zákona vrátane pozmeňujúceho návrhu, ktorý bol prijatý, nebude mať vplyv na zvyšovanie cien, nevidia dôvod na zvyšovanie cien, nebude mať vplyv na zvyšovanie cien, nebude mať, nebude mať, nebude mať, nebude mať, nebude mať.